Klasický Citroën DS si budeme navždy pamätať kvôli 4 veciam. Futuristický dizajn, aerodynamika, inovatívne technológie a Fantomas. Presne tak, všetci sme na týchto filmoch vyrastali a toto krásne auto tam hral jednu z hlavných úloh. Je až neuveriteľné, že toto nádherné auto uzrelo svetlo sveta už v roku 1955 a vyrábalo sa ďalších 20 rokov takmer bez zmeny. Samozrejme boli tam 3 evolúcie, ale tie základné tvary ostávali stále tie isté. A treba povedať, že sú brutálne nadčasové a skláňam sa pred všetkými ľuďmi, ktorí toto auto priviedli na svet. V dobe svojho predstavenia Citroën DS totálne prepísal všetky zaužívané štandardy, napríklad pri jazdných vlastnostiach alebo pri bezpečnosti. Bolo to totiž prvé sériovo vyrábané auto, ktoré malo kotúčové brzdy. Naozaj tak ďaleko bol Citroën už v roku 1955. No a keď sa už bavíme o tých brzdách, tak treba povedať jednu zaujímavosť k ním. Kotúče totižto neboli uložené na kraji poloosy, teda v kolese alebo pri kolese, ale boli uložené v strede auta, teda presne tam, kde je ťažisko. Citroën DS má toľko technických riešení, že to až nie je pravda. Napríklad, kým bežné auta používajú hydrauliku len na servo alebo brzdy, tak Citroën k ním pridáva aj legendárny hydropneumatický podvozok, a to už v roku 1955. No a ďalšia taká skvelá technická vychytávka, to sú bezrámové dvere. A to prosím všade okolo auta. Naozaj v tej dobe to musela byť neuveriteľná frajerina. No ale dosť bolo reči, lebo už tu mrzne a vy určite chcete vedieť, ako toto auto jazdí. Tak prosím, skočme na palubu. Takže vítajte na palube Citroën DS21M, naozaj legendárne auto pre mnoho dôvodov. A vedľa mňa sedí Hans, majiteľ tohto krásneho auta. S Hansom budem hovoriť trocha po anglicky, trocha po slovensky a v zásade, ak nerozumiete, tak dávam dolu aj titulky. A ja dúfam, že si naozaj užijete toto video s týmto nádherným a legendárnym autom. Toto auto vo svojej dobe absolútne prepísalo štandardy, ktoré v tej dobe platili. Napríklad čo sa týka jazdných vlastností, pretože dodnes toto auto môžeme označiť ako lietajúci koberec. Prepísalo štandardy bezpečnosti, pretože to bolo prvé sériovo vyrábané auto s kotúčovými brzdami. A dodnes toto auto mnohí odborníci považujú za niečo výnimočné, pretože v mnohých anketách obsadzuje prvé priečky. Napríklad koncom minulého storočia sa uskutočnila anketa o najvplyvnejší automobil 20. storočia. No a toto auto skončilo na 3. mieste hneď za modelom T a Mini. Potom existuje mnoho iných ankiet, ktoré vyhlasujú najkrajšie auta automobilovej histórie a toto auto DS-ko niekoľkokrát vyhralo. A ja súhlasím. Ako môžete počuť, tak to auto je relatívne hlučné, pretože nepočujete aerodynamický hluk alebo niečo od podvozku, ale čo počujete je ten hluk motora. A keď sa bavíme o motore, tak Citroën DS21 znamená objem motora. Tu je to bližšie k 2,2. Vždy sa žiaľ Bohu jednalo len o radové štvorvalce, aj keď Citroën vo svojej dobe uvažoval, že by som implementoval plochý 6-válec, ale na tom už neostali peniaze, takže iba radové štvorvalce. A veľmi prekvapujúco je to auto s predným náhodom. Citroën DS bol vo svojej dobe naozaj drahé a prémiové auto, aj teda vďaka použitým technológiám, aj vďaka veľkosti, aj vďaka motorom. Niektorí prezidenti využívali aj toto auto, takže naozaj sa mu dostalo tej pocty. Čo je veľmi prekvapujúce, tak DSK sa vyrobilo 1,5 milióna kusov, takže nebol to žiaden unikát, čo sa týka počtu vyrobených kusov, ale do dnešného dňa sa zachovalo naozaj len minimum takto krásne zachovaných exemplárov. Karosárske verzie, tak bol to tento sedán, potom sa vyrábalo aj Cabrio a potom sa žiaľbohu vyrábalo aj kombi. A to kombi je pre mňa veľmi nešťastné auto z toho titulu, že totálne zabilo tvár, ale to kombi je také, škaredé káčatko by som povedal. Samozrejme jedna z najlepších a najväčších vychytávok na tomto aute, tak to je to hydropneumatické pruženie. A keď vám to dnes nepríde ako nejaká strašidelná bomba, tak si treba uvedomiť, že v roku 55, keď toto auto vyšlo, tak väčšina aut mala naozaj primitívne pruženie, primitívne nápravy a iba tie najlepšie z najlepších mali napríklad nezávislé záviesenie kolies. No a v tej dobe prišiel Citroën proste s hydropneumatickým pružením. Naozaj obrátil všetko na ruby, čo dovtedy v automobilovom priemysle bolo práve vďaka tomuto pruženiu a
vďaka tomuto pruženiu je Citroën známy aj do dnešných dní. Ale toto funguje naozaj, že perfektne. Je šokujúce, že takto staré auto môže dnes takto žehliť cestu. Naozaj, že klobúk dolu. A keďže toto auto malo takýto systém, tak tu malo dve také vychytávky na palube. Jednak, že udržávalo automaticky výšku vozidla bez ohľadu na to, ako ste ho zaťažili, ale na druhú stranu aj dokázalo dvihnúť podvozok do požadovanej výšky. Takže razom ste mohli mať z bežného nízkeho auta vysoké, ktoré prešlo aj nerovnosťami. A to bolo potrebné, pretože v tej dobe ešte ani zďaleka Európa nebola pokrytá kvalitnými cestami, ako je tomu dnes. Toto auto malo vo svojej dobe aj servo alebo poloautomatickú prevodovku. Ten poloautomat fungoval veľmi jednoducho. To znamená, že síce ste nemuseli stláčať spojku, ale stále ste museli radiť tie rýchlosti, ale teda aspoň jedna povinnosť vám odpadla. Ďalšie vychytávky technické tohto auta boli napríklad, že to malo už v tej dobe natáčacie svetlomety. Samozrejme, nie každé DS-ko to malo, ale tie najvyššie výbavy to mali k dispozícii. A ďalšia vec, toto auto má laminátovú strechu. Otázka, že čo je ten hlavný dôvod, ale uvádza sa, že to bolo najmä kvôli zníženiu ťažiska, teda zníženie celkovej hmotnosti toho auta. Aspoň vám to nebude po tých rokoch hrdzavieť, ale laminát samozrejme po nejakom čase dokáže zvetrávať. Takže či je to výhra alebo nie, tak to sa opýtame za chvíľku Hansa. Vývoj tohto auta trval neuveriteľných 18 rokov, ale za tých 18 rokov Francúzi dokázali nakresliť, pripraviť a vyrobiť naozaj nádherné a nevšedné auto, ktoré dodnes udivuje ľudí. A s uvedením tohto auta sa spája ešte jedna veľká zaujímavosť. 5. októbra 1955, keď bolo toto auto na autosalóne predstavené, tak sa stalo niečo nevídané. Za prvých 15 minút po predstavení to prišlo 1000 záväzných objednávok. Za prvý deň po predstavení tohto auta prišlo 10 000 objednávok a za prvých 10 dní prišlo neuveriteľných 80 000 objednávok na DS-ko. Viete si to predstaviť v tých rokoch? Absolútne neuveriteľné číslo. A tento rekord vydržal 60 rokov, kým ho neprekonala až milovaná a nenávidená Tesla Model 3. Táto samozrejme dostala na úplne inú úroveň, pretože za prvý deň si ju objednalo 180 000 ľudí záväzne aj so zálohou. Takže klobúk dolu Tesla v tomto, ale klobúk dolu pred Citroenom, že v tej dobe dokázal niečo takéto s týmto autom. DS môžeme chápať popri Eiffelovke ako ďalší symbol Francúzska, pretože toto auto sa vyvážalo do mnohých zemí a reprezentovalo francúzsku techniku, francúzsky dizajn, francúzsky šarm. A kdekoľvek ste videli DS-ko, tak ste si povedali, že tak toto auto je z Francúzska a dodnes v mnohých historických alebo dobových filmoch o Francúzsku alebo o francúzskej kultúre sa toto auto objavuje ako taký tradičný symbol Francúzska. No aby ste si nemysleli, že toto je len taká rozmaznaná panička Citroën DS, pripomeniem aj dve udalosti, ktoré sa spájajú s motošportom. V 59. toto auto vyhralo Rally Monte Carlo, za volantom vtedy otec legendárneho Henryho Toivonena, ktorý tiež jazdil rally, a potom v 62. toto auto vyhralo Rally tisícich jazier, takže naozaj toto auto dokázalo aj na týchto súťažných tratiach v tej dobe porážať o mnoho vyspelejšie a športovo nadanejšie autá. No a potom prišiel rok 1975, keď bolo toto auto definitívne vyradené z výroby, keď ho nahradili dve autá. Veľmi prekvapujúco. Prvé bol Citroën SM, nádherné, veľmi zaujímavé kupé, čo v zásade bol len inovované DS-ko, ktoré malo dvoje dvere. Ale ak si pozriete SM-ko znútra, tak to bolo naozaj že prémiové a prestížne auto, ešte viac ako DS-ko. Napríklad tá prístrojka, ja osobne som ju zaradil do rebríčka top 10 interiérov všetkých čias. No a potom to bol samozrejme Citroën CX, ktorý nahradil toto auto z pozície alebo z pohľadu možno reprezentatívne limuzíny alebo rodinného auta, pretože mal rovnaký počet dverí a aj tvar bol veľmi podobný, ale už ten dizajn zodpovedal 70. rokom, takže už sme sa posunuli inde, preč od týchto oblých kriviek. Dajte mi určite vedieť dolu do diskusie, ktoré z týchto troch aut sa vám páčilo najviac. A ak sa vám páči práve DS-ko, tak nezabudnite, že jeho fotky klasicky uvádzam na Instagrame Volants.tv, alebo viac informácií, viacej fotiek uvádzam aj priamo v článku na Volants.tv, tak si to pozrite, link uvádzam dolu. No a teraz by bol možno čas aj sa opýtať Hansa na pár informácií o tomto konkrétnom aute. So tell me, Hans, why did you buy this car? Was this the love on the first sight when you saw it? My uncle was driving his whole life
Citroën DS. The car was developed and showed on the auto event in Paris in '55. He saw it, and since this time he was driving this car until they stopped the production of this car. And I was really enjoying. He was the only one in our village in Germany who was driving such car. And I was really enjoying always, if I had the possibility, to go with him. I was sitting always on the back because I was a child, and it was so comfortable driving, especially if we went for some family events. I was not driving with my father, I was driving with my uncle. Since this time, I love this car. In 2005, I started looking for some veterans. So, and then by some lucky case here in Slovakia, I was going to Terchova area and was driving through some small roads, and I lost my way, and I was looking for someone who can probably help. Then I found some old chata in which were living two people, and I was asking them simply to help, that I lost my way, and they told me, oh yeah, here I have a big shop, and you want to see, I'm collecting some old veterans. Oh, so very interesting. When he opened the shop door, and what I saw, he was collecting old tractors. And in some corner, I saw, what's that? This is not a tractor. No, this is Citroën DS. I have already 5 years here staying here, but I don't know what to do with this car. Yeah? Then I told him, oh, I know what to do with this car. Yeah? No, I will not sell it. I will not sell it. I was not giving up. I was going a week later, once again, to visit him, because I saw this Citroën and I want to have this car. But I gave not up. 1 week later, I went once again there. So I was stressing his nerves. Yeah? He saw me once again, and now he was there with his friend, because finally, at the end of this discussion, he told me he's not the only owner of this Citroën. Maybe we will sell it. But I cannot promise. We need to have some at least 1 week more, and then we will let you know. So, and then finally we agreed I can take this car. Then we started with the restoration, which was taking 3 years. After disassembling, we saw that the carrossery is in very, very bad condition. There was so much welding work. This is taking so much time and energy. If you are somebody like I am here, to have it really perfect, I was really taking care about all this to get everything in original. So what was the most difficult part on the car to find? To repair the body. If you're getting some part which is new welded, it's also expensive, but it's at least 50% less than the original part, which is coming from an old Citroën somewhere in the world. Yeah. Okay, and what are the plans for the future for this car? I'm trying to sell, because I have another one already, on which we are starting now in January with the restoration. It's also DS21. From 1969. Ďakujem veľmi pekne vám. Ak ste dopozerali toto video až sem, pretože pre mňa to bola česť sa dnes viesť v tomto nádhernom DS-ku, takto zachovalom, s takto príjemným ukecaným majiteľom. No a ak sa vám toto video páčilo, tak prosím, kľudne mi napíšte do komentárov a hlavne nezabudnite dať odber na kanál Volants TV, aby som vám takéto nádherné raritky mohol prinášať čo najčastejšie. Ďakujem veľmi pekne za pozretie.